Stále ženieme sa do vojny, prečo stále dávame len na dojmy? Pre systém sme kráva dojná, tak meno podojmy. Ja chcem byť len duša voľná, tak systém daj pokojný. Som len klasický amatér, no amatéri robia všetky veľké objavy. V repe zotrieš ma kedy chceš, tak daj mi svoj náter. Ale keď začneš pracovať v novom zamestnaní, zo začiatku si veľmi kreatívny, plný entuziazmu a odvahy, učiníš nové veľké objavy. Je to vývoj prirodzený, čím si skúsenejší a zručnejší, tým viac opakuješ rôzne úkony. Monotónna práca pomaly vklzaš do rutiny, postupom času len sleduješ hodiny, kedy odbijú ti koniec rannej smeny. Je dobré osvojiť si nové zručnosti, ale netreba sa s tým uspokojiť na veky. Ľudia nosia v práci rôzne prevleky, tvária sa, že sú s prácou spokojní až na veky, no v skutočnosti je to len maska, obyčajná fraška. Makať 40 hodín do týždňa je v 21. storočí potupa. Prosím, už zapojte za mňa robota, nech nepremením sa na otroka. Pamätám si stále slova Keynesa, že moderný človek bude makať 15 hodín do týždňa. Tak povedz gra, kedy to tak bude, kedy priblížime sa vytúženej slobode. Nenarodila si sa, aby si zomrela v robote. Vytvorme svet, kde budeme žiť v láske a dobrote. Len tak priblížime sa k reálnej národnej obrode. Opakuj som, chcem robiť 15 hodín týždenne. Produktivita práce je na najvyššej hodnote, tak nastavme si procesy konečne moderne. Nerozmýšľajme ako doteraz zastaranie pruderne. Chceš konečne začať žiť viac ležerne, mať čas na koničky, rodinu a cestovanie. Nemám dream job, chcem vidieť svet a jedlo a ochutnávanie. Chcem zistiť, čo znamená skutočne varenie. Život nie je len večné sporenie, kašľať na peniazy, hrabanie. Tak opakuj so mnou, chcem robiť 15 hodín týždenne. Nech naplní sa Keynesovo proroctvo, nech nedelíme sa na pánov a poddanstvo. Skončí sa raz toto otroctvo, skončí sa raz toto otroctvo. Tak opakuj so mnou, chcem robiť 15 hodín týždenne. Chcem robiť 15 hodín týždenne.